Tak, my by sme chceli zatrieť všetkým celom Euromestu. Krásne sviatky, plno koláčov, veľa zdravia, šťastia. Aby ste si našli poslančekov, veľa darčekov a hlavne. Aby sme sa po novom roku potom všetci stretli znovu v lete. Veľmi všetci spolu. Čaute všetci, tak rok 2014 sa nám už pomalečky kráti a ja by som chcel všetkým popriať veľa, veľa lásky, šťastia, zdravia, krásne prežitie vianočných sviatkov a takisto, keď sa nám už blíži ten Silvester, tak vám popriať všetko dobré do nového roku a vidíte do nového roku s jedným veľkým úsmevom. Milé deti, chceme vám popriať túto s Viktorkou šťastný a veselý úspešný nový rok 2015. Vianoce skončili, aj sviatky radosti a pokoja. Blíži sa nové obdobie, tak hor sa do boja. Čaká nás, no aj vás, nový krok. Počkaj, pardon, nový skok. Nie, si sa pomýlil. Čaká nás aj vás nový rok. Správne, pravdu máš. Do nového roku si predsa vzáš, že budem robiť to či ono. Kúpim pre seba kimono. Každopádne pozdrav letí pre vás všetkých milé deti. Plno síl, tchy. Na zdravie. Nie, to je japonská energia vnútorná. Plno lásky, tchy a síl. A lásky, nenoste už žiadne masky. Plňte svoje predsavzatia, no nezomrite od dojatia. Z tejto krásnej básne, čo zniela... Fakt krásne! Krásne. Vám chceme zapriať Barbie a Matúš. Všetko dobré do nového roku. Veľa síl. Lásky a čičky. Pekne som to povedal. A ja by som ešte chcel osobne pozdraviť. Ja by som ešte chcel menovite pozdraviť. Jura, Laca, Janku, Maťa, Maťku, Ľudsku M, Ľudsku D a Ľudsku H, Petra, Petru, Ondreja, Olivera, Karola, Karin, Charlotu, Desidera, Petra, Demetera, Olivu a Papáju, Mango, Ananás a Kiwi. No a samozrejme, keďže sme dvojičky, tak som si našiel aj nejaké tie dvojičky na internete, tak by som chcel pozdraviť aj ďalšie dvojičky. Peter a Pavol, Dubkáčik a Budkáčik, Danka a Janka, bratia a Veterníkovci, menovite Kubo a Peťo, Pada Mat, Tom a Jerry, King Kong, Spable a Hurvínek a nakoniec dvojičky z Ameriky. Ďakujem vám za pozornosť. Môžem taďa? Nie, Peťa si išla, sestra. Milí euroobyvateľia, milá mestská rada, prajem vám šťastné a veselé sviatky, veľa darčekov, veľa úspechov aj do nového roku. Prajem vám šťastný a úspešný rok 2015. Milí euroobyvateľia, prajem vám zatiaľ z práce šťastné a veselé Vianoce, bohatého Ježiška a šťastný a úspešný nový rok 2015. Vážení priatelia, členovia mestskej rady, rodičia, priatelia, tak máme za sebou rok 2014. Bol to rok, kedy sme oslavovali 10. výročie Euromesta. Áno, už 10 rokov Euromesta je tu s nami, ale hlavne vy s ním. My vám za týchto 10 rokov strašne moc ďakujeme. No a veríme a tešíme sa, že s nami budete aj ďalších 10 rokov. Rok 2015 prinesie veľa zmien a hlavne jednu veľkú. A ja verím, že nám zostanete verní a stretneme sa aj v roku 2015 v Euromeste. No a do tohto nového roku vám všetci prajeme šťastný a úspešný rok 2015. Ahoj!